Poďte sa s nami zabaviť na prvý ples tohto ročnej sezóny, ktorý sa konal v Uhrovci. Už po tretíkrát sa v nedalekom Uhrovci konal reprezentačný ples známy široko ďaleko. V priestoroch Uhrovského kultúrneho domu sa v piatok 17. januára stretli všetci, ktorí mali chuť zabávať sa. Organizácie sa opäť chopila starostka obce Zuzana Máčeková, ktorá bola zároveň vzornou hostiteľkou. Už od samotného úvodu sa tohtoročný ples niesol v znamení významných mien. Andrea Zelníková spolu s Marianom Sivákom si tanečný parket vychutnali ako prvý počas svojich choreografií. Celý večer sprevádzal všetkých rádiový hlas Romana Bomboša, ktorý privítal všetkých aj na slávnostnom otvorení, kde nechýbal prípitok a slávnostný gong. Otvárame ples, nech sa páči. Je to tu. A podobne, ako sa gong rozozvučal, tak verím, že sa hovať rozozvučí dobrá námata Tanec večera patril hostiteľom, no v nasledujúcich chvíľach už tanečný parket doslova praskal vo švíkoch, keď sa na pódium postavilo hudobné zoskupenie Starmania. Táto skupina zabávala všetkých plesajúcich hitmi od vymyslu sveta. My hráme najväčšie české, slovenské a zahraničné hity. Máme dve podmienky, keď vyberáme pesničky. Prvá je, že ich musia všetci poznať, aby si mohli s nami spievať. A druhá vec, že musia byť tanečné. Ak nesplňajú jednu z týchto podmienok, tak to proste nehráme. Táto veselá partia, zozbieraná z viacerých známych či menej známych kapiel, mala ale u plesajúcich obrovský úspech. Neboli však jediní, ktorí sa starali o zábavu. Na ľudovú nôtu si mohli zatancovať, ale hlavne zaspievať plesajúci s cymbalovou muzikou Dolňáci z Modre. Tanečne si vychutnali prítomní aj hlavnú hviezdu večera. Človeka, ktorý má vo svojom repertoári piesne ako Dnes už viem, Cirkus Leto, ZRPŠ, Medulienka či Kamalásky. Pavol Hamel si neodpustil na pódiu ani jeden jediný hit, za čo mu boli všetci naozaj vďační a odmenili ho obrovským potleskom. Už neviem, či dám. Iné meno. Medulienka. Výborné. Už neviem, či dám. No tak toto je špecifická záležitosť, nie je to ani koncert, ani nič také, to je skôr vystúpenie, aby ľudí pobavilo, aby si aj zaspievali, dokonca zahulákali, alebo dokonca by som bol veľmi rád, keby všetci spontánne tancovali, tak k tomu prispôsobujem aj ten repertoár, že nebudem hrať nejaké tklivé balady, ale budem hrať piesničky, na ktoré sa dá toto všetko, čo som povedal, robiť. A boli sme zvedaví aj na novinky tejto slovenskej hudobnej legendy, ktorú pozná snáď každý Slovák. To je asi mesačná záležitosť, čo mi vyšlo také nové dvoj-CD-čko, dokonca nielen CD-čko, ale aj vinyl, ako dve veľké LP platne. A to bol záznam z koncertu z minulého roku, kde som predvádzal nejaké veci so skupinou, ale mal sa tam aj hosti všelijakých od Radíma Hladíka cez taký chrámový zbor. Tak ako tomu sa teším, že mi to vyšlo. Veríme, že toto nebola ani zďaleka jeho posledná návšteva a už čoskoro k nám príde opäť zahrať niekoľko svojich najväčších hitov, na ktoré sa budú všetci zabávať rovnako, ako tomu bolo v Uhrovskej sále. Všetky robia sviatky, sú to naše.
Organizácia takéhoto podujatia je určite náročná. Ako to zvláda hostiteľka Uhrovského plesu? Ja som veľmi rada, že pri príprave tohto ročného plesu Uhrovského mi pomohlo strašne veľa ľudí a ja im za to veľmi pekne ďakujem, pretože určite tá atmosféra, ktorá tu dnes prevláda, je výsledok práve tímovej práce týchto ľudí. Každý z nás má svojho obľúbeného speváka či skupinu a nás zaujímalo, akého hostia by hostiteľka rada videla na tomto plese. V budúcnosti by som si veľmi želala, aby hosťom Uhrovského plesu bol Michal David. Aj keď si uvedomujem, teda, že tie finančné náklady sú nepomerne vyššie ako pri tých umelcoch, ktoré sme doposiaľ v Uhrovci mali. Michal David je osobnosť, ktorá jednak aj na hudobnom poli znamená veľa a bola by som veľmi rada, keby navštívil našu obec. No a posledná z oficiálnych záležitostí, ktorá delila plesajúcich od zábavy až do rána bieleho, bola samozrejme tombola. Napriek tomu, že bolo počas nej vyžrebovaných 25 cien, najviac sa očividne tešil výherca hlavnej ceny, ktorú mu snáď každý v sále závidel. Veď posúďte sami, brali by ste, nie? Ide sa na loď! Jedno! Hlavná cena tomboli bola plavba s názvom Dolce Vita, čo vlastne plavba po Stredozemnom mori, vyspláva sa zo Sitaveči, v blízkosti Ríma, prejde sa cez Korziku, Barcelonu, Tunis a naspäť do Sitaveči, s tým, že jeden deň bude na mori, ostatné sú v tých destináciách. Úžasná cena teda našla svojho nového majiteľa, ktorý si pôjde užívať, ale ešte predtým si spolu s ďalšími plesajúcimi užíval plnými dúškami tanečnú zábavu až do skorých ranných hodín. Ročník Uhrovského plesu je úspešne za nami, avšak plesová sezóna v Bánovciach ešte len začína.